sáč. No, nech sa páči. Tak čo, rozmýšľaš nad svadbou, že je to rýchlo? Ale nie. No, dobre, možno trochu áno. Chápem, ale vieš čo, keď som videla môjho Braška, ako sa na teba díva, tak on ťa zbožňuje. No fakt. Dobre, ja viem, že nie si dlho spolu, ale on ťa miluje od detstva. Ale nie, že ma bonzneš. Nie. Nie, ja budem naozaj šťastná, že budem mať takúto švagrinu a nie nejakú namyslenú pipinu. Dobré ránečko. Dobré ránko. Petuľka moje najobľúbenejšie skoro ako dcery. To čo máš na sebe? No, čo mal drahú skrini, tak to mám. Dobré ránko. Dobré ráno. A vy ste kedy prišli? Dosť dlho ste žurovali. Trochu sme sa zabrali do svadobných príprav. Vikinka, to sú ráňa jevčky ako v hoteli. Kryžo, ty sa najedz a hneď po ráňakách pokračujeme prípravách na svadbu, áno? Veď Míša, nechaj ma trochu vydýchnuť, no. Peti. A u vás doma čo? Ako to vyzerá? Čo Ivana? Tak snažila som sa aj dohovoriť, ale vyhodila ma z izby. Klasika u nás musí byť vždy dráma. Viki, prosím ťa, papier a pero. Á, dobre. Na čo? Nepýtaj sa, dozvieš sa. Taký to stačí? A kde taký malý na svadobný zoznam, čo si? Svadobný zoznam? No jasné. No teraz sa to tak robí. Aha. No aby svadobní hostia neprinesli jednaké dary, tak si ich rozdelia. Mm-hmm. No jedni prinesú umývačku riadu, druhý žehličku, tretí televízor. Tak, no papier, daj sem. Už čo? Nie. No tu ho daj. No nedám ti ho. No nedám ti ho, nie. Nechaj ich na pokoj, nech sa normálne naraňajkujú. Ďakujeme. Dobrý deň, vo spolok. Oci? Ahoj. Ahoj. Ahoj.